Dobrý deň, ahojte, srdečne zdravím z Hurgady, dúfam, že sa máte príjemne, dobre a že aj toto videjko vám pomôže k tomu, aby ste sa cítili ešte lepšie. Bude snáď zábavné, úsmevné, milé možno, no budem sa proste snažiť a vychádza z vášho námetu, pretože som dostala otázku, aby som vymenovala aspoň 5 vecí, v ktorých som sa ja musela prispôsobiť alebo zmeniť kvôli Mohamedovi a zase on kvôli mne. Tak poďme na to. Inak priznám sa, že som nad týmto zadaním rozmýšľala no možno aj hodinu, pretože som chcela preskočiť takéto úplne bežné, čo každého napadne, že manželka moslima musí toto, tamto, heň tamto. A zároveň tým, že sme sa odsťahovali do Egypta, tak samozrejme, že sa mi život zmenil. A samozrejme, že veľa vecí je takých, či som sa musela prispôsobiť. Ale to nesúvisí priamo s mojím mužom, to súvisí s inou krajinou a v tomto sme si 50-50, keď on bol na Slovensku, jedol slovenské jedlá, musel viac sa prispôsobať tomu, aká naša spoločnosť je a zase ja to mám naopak tu, ale není to nič také, čo by mi on hovoril, že musím alebo by som sa mala zmeniť. My si vôbec celkovo nehovoríme takéto veci, my sa rešpektujeme taký, aký sme. Samozrejme, keď sa jednému na tom druhom niečo nepáči, tak si to otvorene povieme a potom sa snažíme tomu vyhýbať, ale naozaj by som povedala, že to je 50 na 50, nemáme medzi sebou nejaké extrémne zvady o nejaké veci. Sme už spolu dosť dlho na to, aby sme to už mali všetko vysporiadané a tie prvotné búrky vzťahu sú už za nami. Som si ale povedala, že vám tu prezradím nejaké veci, ktoré možno by vás ani nenapadli, ešte o nás neviete a budem vám to hovoriť tak, ako to je. Čiže najprv, čo som ja urobila a potom zase, čo Mohamed. Nenosím výstrihy. Áno, toto je výstrih, ale myslím tým naozaj, že veľké výstrihy. To už odkedy som vydatá, aj postupom času a veku, som zo svojho šatníka povyraďovala. Predsa len mám 45 a myslím si, že v určitom veku je lepšie, keď človek sa viac zakrýva, ako odokrýva. No ale naproti tomu Mohamed tiež niečo vyradil zo svojho šatníka. My keď sme sa zoznámili, tak nosil také extrémne obtiahnuté džínsy. Dobre, že nie až elastické by som povedala. To vtedy Egypťania nosili naozaj bez hľadu na to, ako mali postavu, boli v tom napchatí. A Mohamed to tiež nosil, ale mne sa ten štýl až tak nepáčil, takže vždy, keď sa ma pýtal, ktorý typ nohavíc si má zvoliť, tak som vybrala tie, ktoré boli predsa len síce taký ten užší strih, ale nie až také úplne obtiahnuté. A nakoniec aj sám zistil, že je to oveľa pohodlnejšie sedieť a chodiť a vybavovať veci v nohaviciach, ktoré nie sú až také upnuté. Vec druhá, to je, že si nechávam dlhé vlasy a pravdepodobne podľa toho, ako ho počúvam, tak tie dlhé vlasy budem musieť mať stále, aj keď budem mať, neviem, 100 rokov. Lebo jemu sa proste ženy páčia iba s dlhými vlasmi. Nepáčia sa mu krátkovlasé, takže ani na mne si to nevie predstaviť. A s týmto inak ja celkom súzním. Mala som v živote najkratšie vlasy asi takto. Ako v podstate štýl rovnaký, česanie, nebolo to iné, že by som mala ofinu alebo nejaký postupný zostrih, proste len som to mala kratšie. A musím povedať, že ani sa mi to úplne nepáčilo, to bolo skôr, pretože som musela sa dať ostrihať, keďže som si zničila vlasy farbením, vtedy ešte blondiatým peroxidovými farbami. Zase teraz ideme na neho. On kvôli mne nenosí žiadne fúzy ani bradu. Mne sa to proste na ňom nepáči. Nehovorím, že sa mi to nepáči celkovo, lebo určite, že sú typy mužov, ktorým takéto zarastené strnisko veľmi pasuje. Ale Mohamed podľa mňa ten typ úplne nie je. A keď má niečo také, čo by naznačovalo, že by si to dával do nejakého tvaru, ako nejaká malá brada alebo fúzy, tak to okamžite mu hovorím, že to musí ísť dole. No, takto krásne Mohamed dáva pred svoju prácu a teraz podporuje moju. Čo si láska zmenil? Kvôli mne. Všetko. Aj táto briadka pôjde preč, že? Hm. To
To je vec, ktorá súvisí s tým, že sme v Egypte, pretože tu je zvykom na verejnosti neprejavovať extrémne nejaké svoje nálady, nebodaj hádky s partnerom. To určite nie, toto sa tu necháva na súkromí. A toto som sa aj naučila, pretože na začiatku vzťahu som bola ten typ, že keď sa mi niečo nepáčilo, tak som okamžite na to reagovala, išla som kľudne aj do konfrontácie, aj hlas bolo počuť na pol ulice. A potom som si uvedomila, že určité veci na verejnosť nepatria, takže skôr močím, alebo poviem, že doma sa porozprávame, hoci to sa už dlho nestalo, zaklopem. A potom teda si to nechávame na doma. Takže v tomto som sa trošku skrotila vekom, časom, aj touto spoločnosťou, aj vplyvom Mohameda, ktorý mi to vysvetlil, úplne to plne rešpektujem. Beriem to aj tak, že ho istým spôsobom reprezentujem na verejnosti, takisto ako aj od mňa, takže sa k tomu staviam aj takto zodpovedne. A on teda na druhú stranu vždy sa snaží mi vyhovieť. Naozaj Mohamed sa nechá nahovoriť na čokoľvek, aj keby som mu povedala, že ideme tancovať od zemok, čo ani neviem ho tancovať, ale keby som aj vedela, tak predpokladám, že by to so mnou skúsil. V tomto je fakt úžasný, samozrejme v rámci slušnosti a v rámci zábavy. Majme sa naozaj veľmi radi a veľmi často. Štvrtý bod sa týka auta. Šofér, ten si vyberá hudbu. No a u nás samozrejme šoférom je iba Mohamed, keďže ja vôbec nešoférujem, ani som si nikdy neurobila vodičák, takže musím sa prispôsobovať jeho výberu. No a keďže je Egypťan, tak oni všetci majú stále pustené egyptské alebo arabské pesničky, ale väčšina teda egyptských. Ono to je super, keďže ja sa už učím tú arabčinu nejaký ten mesiac, takže to, čo viem chytiť aj z tých pesničiek, to v podstate znamená, že sa aj vzdelávam počas nejakej dlhšej jazdy. Na druhú stranu, občas by som si rada pustila ja anglické alebo aj nejaké slovenské hity, české. A to, teda v aute tú hudbu nemáme. Toto je vec, ktorej som sa naozaj že musela prispôsobiť. Ale keď už niečo počúvate xtýkrát, tak v podstate zistíte, že sa vám to páči, že aj vy si to už viete spievať. Takže nakoniec to beriem tak, že je to OK. A keď ho zase nie je doma a ja si napríklad robím svoju zumbu, tak ja si na plné pecky pustím práve tú hudbu, ktorú zase ja chcem počúvať, takže on v aute, ja doma. Tak to je to podľa mňa fair. No a zase na čo si musel on zvyknúť, tak to sú moje extrémne reakcie, keď on šoféruje a ja mám chuť tam vystúpiť v strede diaľnice, samozrejme pri plnej rýchlosti. Preto ani nemám ten vodičák, lebo moje reakcie sú také, že odhadom si myslím, že to auto pred nami napríklad ide oveľa pomalšie ako my a že do neho nabúrame. To je moja častá obava. A vtedy urobím to, že chytím kľúčku od dverí pre prípad, že by bolo treba teda vystupovať predtým, než narazíme. No. On má z toho infarkty, lebo sa sústreduje na cestu a ja tam stopujem auto rukami, nohami a ešte by som najradšej stane aj odišla v určitých situáciách. Snažím sa na tom pracovať, nerušiť ho mojimi extrémnymi reakciami a s tom, že tam má teda tú hudbu a nemusí počúvať iba mňa, ako robím drámy. No. Tak toto u nás máme. A posledný, piatý bod sa týka práce, aj tej jeho, aj tej mojej. Ja som sa musela prispôsobiť v tom, že to proste beriem ako normálne. Má prácu cez deň a potom má ešte aj večer nejaké pracovné stretnutia a beriem to tak, ako to je. Nebojujem s tým. Proste máme teraz také obdobie, máme deti malé, nemáme ich s kým nechať, ja som s nimi večer, ja si robím svoje veci a on zase ide na stretnutie napríklad s biznis partnermi. Pretože v Egypte to takto proste funguje. Ľudia sú v práci a potom večer si muži idú spolu sadnúť, idú si pozrieť futbal, idú niekde na večeru a tam sa dohadujú samozrejme najväčšie príležitosti pracovné, biznisové a tak podobne. A on zase na oplátku toleruje a prispôsobuje sa mojej práci. A to je hlavne teda tvorba na YouTube a moje sociálne médiá, plus teda spravujem aj stránku jedného e-shopu, pokiaľ ide o sociálne médiá tiež. Takže mám toho tiež už celkom dosť a naozaj behám častokrát s tým telefónom a stále niečo natáčam.
čo samozrejme iným by mohlo extrémne prekážať. On si na to zvykol a aj keď nemá čas alebo nemá vždy úplne náladu, tak sa snaží mi vyhovieť, spolupracovať so mnou, pomôcť mi, prispieť im do nejakého videjka s niečím. Takže za toto som naozaj veľmi rada a aj na tomto vidieť, že ako ja tolerujem to, že je veľakrát mimo domu, tak on zase mi vychádza v ústretí s tým filmovaním a s tým, že občas sa v tých mojich videách aj objaví a spolupracuje na nich. Vidíte, a Mohamed je oholený, tvár má hladučku ako tínedžer. Skoro. A ty to máš radšej takto, alebo keď máš hĺbky? Bol to vzem. Obidvoj? A čo mám radšej ja? Takto. Takto. Presne. Tak to bolo takých 5 bodov. Snaď ste sa dozvedeli zase niečo nové, aj ste sa trošku pousmiali. Ja veľmi dúfam, že áno. Môžete mi aj vy do komentárov napísať, či ste sa museli v niečom zmeniť pre svojho partnera, alebo či on sa zmenil kvôli vám. Viem, že častokrát ľudia, hlavne na začiatku vzťahu, sa menia aj v tom, čo som tu nespomenula, že muži viac chodia do posilky a pumpujú svaly, ženy zase dietujú, aby boli čo najštihlejšie. Toto neobyšlo ani nás. Mohame pred svadbou hlavne chodil každý deň behávať do posilky. A ja som mala tiež také dietné obdobie vtedy. A možno aj vy budete mať tento istý príbeh, tak sa už teším na tie vaše komentáre. Verím, že viacerí z nás zabudne do tej sekcie komentárov a budeme zvedaví. Ak sa vám videjko páčilo, tak samozrejme ocením každý like, komentár, zdieľanie. Môžete podporiť môj YouTube kanál aj členstvom, za čo vám ďakujem. No a samozrejme potešíme každý jeden odber môjho YouTube kanála. A teším sa na vás už na budúce. Dovidenia.